Odpad, ktorý vyprodukujeme v našich domácnostiach, firmách a zariadeniach, by sme mali kvôli šetreniu životného prostredia triediť. Technické služby Senica zabezpečujú zber vyseparovaných zložiek z komunálneho odpadu kontajnerovým, vrecovým, domovým a donáškovým spôsobom. Po celom meste sú rozmiestnené farebne rozlíšené kontajnery na plasty, sklo, papier a kovové obaly. Majitelia rodinných domov môžu odpad triediť do vriec a okrem štyroch základných komodít majú špeciálne vrece aj na biologicky rozložiteľný odpad. Viete o tom, že separovať by sa mali i použité jedlé tuky z domácnosti? Ako ich likvidujete? No počula som iba o nejakých jedlách, že sa majú dávať do nejakých kelinkov, ale na to sú nejaké miesta odberné, alebo teda skladovacie. A keď vyprážate, ako likvidujete ten olej? Čo si mu robíte? No dám si ho, predsedím si ho a to, čo tam zostane, dám do odpadu, do koša. No to nemám odpad dla jedlých tukov. Nemám, všetko spotrebujeme. Keď vyprážate? To je moja ženy starosť, to ja neviem. Dám tam saponát a spláchnem vo vecku. Čo sa týka jedlých olejov z domácnosti, tak každý občan ich má možnosť odovzdať zdarma v zbernom dvore. Odovzdať ich môže v plastových obaloch uzatvorených. Ten, kto to nemôže vykonať v zbernom dvore, tak je možnosť taká, že pri rodinných domoch počas triedeného zberu, pri zberu plastov je možnosť tieto použité jedlé oleje vyložiť von, my ich zoberieme a pri bytových domoch, pri zbere objemového odpadu občan môže na stoisko vyložiť použitý jedlý olej, ktorý taktiež zoberieme. Koncom roka 2017 v Senici pribudla ďalšia možnosť. Použité jedlé tuky z domácnosti môžete odovzdať aj na čerpacej stanici Slovnaft. Službu sme začali poskytovať v roku 2011, najprv len na desiatke čerpacích staníc, ale postupne sa tento projekt rozširoval aktuálne na 165 zberných miest v 84 mestách. Domácnosti môžu zbierať akýkoľvek, ale rastlinný kuchynský olej, teda po vyprážaní z rybes, alebo aj olej, ktorý slúži ako nálev potravín z rýb, zeleniny či syra. Dôležité je zbierať čistý olej, teda bez zvyškov potravín alebo šťavy z mesa, prípadne vody. Čiže odporúča sa ho zliať cez sitko do čistej a suchej pecfaše alebo originálneho obalu. A potom nazbieraný olej stačí odovzdať obsluhe na danej servisnej stanice. Použité jedlé tuky rozhodne nepatria do kuchynských výlevok a toaliet. Jedlé tuky, ktoré občania vylievajú do kanalizácie, spôsobujú dva základné problémy. Jednak je to vlastne upchávanie kanalizačných potrubí a kanalizačných prípojok. A v druhom slede taktiež problémy v procese čistenia odpadových vôd priamo v čistiarniach odpadových vôd. Na vnútornej strane potrubí kanalizačných sa nám vlastne vytvára taká tuková vrstva, do ktorej sa potom zachytávajú ďalšie nečistoty, ktoré nepatria do kanalizácie. Zužuje sa nám priemer, ktorým dokáže prechádzať tá odpadová voda. A môže vlastne dôjsť aj k tomu, že sa úplne upchá toto kanalizačné potrubie a potom čistenie a odstraňovanie týchto nánosov je značne nákladné. Tukové častice vytvárajú nánosy aj na technologických zariadeniach, ako sú vodné mriežky a odpadové šachty v čistierni odpadových vôd. Oveľa väčší problém potom nastáva, pokiaľ nám tieto tuky prechádzajú do biologického stupňa čistenia, kde vlastne spomalujú tento proces, znižujú jeho efektivitu a je potrebné potom vynakladať ďalšie prostriedky na rôzne materiály, ktorými tie tuky odtiaľ odstraňujeme. Zozbierané jedlé tuky zo zberných dvorov, reštaurácií a čerpacích staníc putujú na ďalšie spracovanie, napríklad ako biopalivová zložka do motorovej nafty. Doteraz sme vyzbierali približne 60 tón použitého kuchynského oleja, za čo patrí ďaká občanom aj všetkých zákazníkov, ktorí sa do programu zapojili. K lepšiemu životnému prostrediu môže prispieť každý jeden z nás. Podmienky na to vytvorené máme. Stačí len trocha dobrej vôle, veď prázdnu plastovú fľašu a tmavý kút v špajzi má doma každý jeden z nás.